Príjemný deň prajem z Košíc. Minulý týždeň urobil predseda úradníckej vlády odpočet ich polčasu rozpadu alebo polčasu ich misie a povedal, že je s výsledkami jeho vlády spokojný. My sme tu preto na tomto mieste, aby sme povedali, že my nechceme, aby bol spokojný premiér Odor, my chceme, aby boli spokojní občania, podnikatelia a všetci ľudia, ktorí na Slovensku žijú alebo pracujú. Keď vznikla úradnícka vláda, bola to vláda, ktorá mala jasný mandát na určité obdobie. Ten mandát bol približne na 4 mesiace a čo sme od vlády chceli bolo, aby udržiavala základnú prevádzku štátu a aby hasila požiare, ktoré tu nechala vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera, aby robila záchranné práce v eurofondoch alebo napríklad v pláne obnovy, aby sa sústredila na to, aby sa vrátil do spoločnosti pokoj a aby prebehli kľudné, transparentné a férové voľby, a aby urobila zásadný audit štátu a povedala naozaj pravdu, kde sa Slovensko nachádza a čo bude musieť nová vláda robiť. Hovoríme to preto, lebo keď začnem od konca, ten audit štátu, teda stav štátu, stav financií, stav spoločnosti, neurobila, miesto toho nám predkladá vízie. Viete, úradnícka vláda nemá víziu a jej vízie nikto plniť nebude. Ona nemá mandát, ona sa má starať o to, aby štát do volieb prežil. Lebo namiesto toho, aby urobila stav štátu a pripravila tento štát na odovzdanie novej vláde a povedala pravdu, predkladá vízie, ktorých sa nijako zúčastňovať nebude. Lebo je to vláda, ktorá deklarovala, že nikto z nich sa v politike nebude naďalej angažovať. A viete, keď príde Saska alebo PSK, tak si dajú svoje vízie. Slabý štát, excelovské tabulky a šetrenie na úkor napríklad dôchodcov. Keď budeme vo vláde my, Hlas, a ja verím, že budeme, nedopustíme chudobnenie ľudí a budeme za to, aby sa znova rozbehli investičné projekty, ktoré tu zastali a ktoré ani táto vláda nevie naštartovať a nevie ich dotiahnuť. Tou druhou požiadavkou bolo naozaj, aby vláda Ľudovita Odora priniesla kľud a férovosť do volieb. Viete, ale keď s pani prezidentkou Čaputovou pán premiér Odor odvolá 2 mesiace pred voľbami ministra vnútra, tak sa zúčastňuje na tom, že aj voľby môžu byť sprevádzané neistotou, konšpiráciami a podozrievaním, že je niečo robené účelovo. Čiže miesto pokoja tu priniesli zbytočné znervoznenie 2 mesiace pred voľbami. Na to poslednou požiadavkou bolo riešiť základné problémy štátu. Základný problém štátu sú ceny energií pre obyvateľov, ceny potravín, nedostatočná pomoc ľuďom a veľké chudobnenie, ale aj kolabujúce zdravotníctvo, kolabujúca samospráva naše mesta a obce a mnoho, mnoho ďalších projektov, ani s týmito vláda nerobí bohužiaľ nič. A dnes sme tu preto, lebo stojíme na mieste, kde sa nachádza železničná stanica v Košiciach, kde sa zároveň nachádza jeden z veľkých projektov, na ktorý sa vláda aj Ľudovita Odora mala sústrediť, pretože plán obnovy a investície do plánu obnovy sú investície do zlepšenia života kohokoľvek z nás. A ja by som teraz poprosil Tomáša Druckera, aby povedal o niečom, čo zlyháva a o niečom, čo ani vláda Ľudovita Odora neuchopila tak, aby nám peniaze z plánu obnovy neprepadli. Ďakujem pekne, dobrý deň. Plán obnovy je niečo, ja by som povedal, ako unikátna príležitosť, aby sme mohli zlepšiť život na Slovensku. A dovolím si povedať, že to istý dar pre mnohé projekty, ktoré sme plánovali dlhodobo a nevedeli sme nájsť na ne peniaze. Spomínaná univerzitná nemocnica na Rásochách, z ktorej už vieme, že nebude nič, hoci sme 2 roky upozorňovali spoločne bývalú vládu Eduarda Hegera, aby konala a celý čas sme len počúvali o tom, ako je všetko v poriadku. Dnes tu naozaj stojíme symbolicky pred železničnou vlakovou stanicou v Košiciach, pretože jeden z 3 kľúčových investičných projektov v rámci plánu obnovy bola elektrifikácia trate medzi Humenným a Bánovcami nad Bebravou za vyše 150 miliónov eur. Ak si pozriete na oficiálnu stránku plánu obnovy, tak tam sa uvádza tzv. Semafor. Semafor sú projekty nad 50 miliónov eur. A dnes vidíme,
že aj tento tretí projekt, teda po Univerzitnej nemocnici Rásochy, Univerzitnej nemocnici Martin, sa ukazuje, že ani projekt na elektrifikáciu vlakovej dopravy, tak dôležitý projekt pre obnovu alebo zlepšenie infraštruktúry Slovenska, sa nestihne. Ak sa pozrieme na termíny, už minulý rok malo byť vydané rozhodnutie, vysporiadané pozemky. Už minulý rok sa mala začať výstavba a 9 mesiacov meška. V máji 2024 majú byť ukončené. Viete, ak sa bývala vláda Eduarda Hegera falošne hrdí tým, ako dokážeme čerpať, tak sa pozrime, za čo čerpáme. Čerpáme len za legislatívne zmeny, ktoré sa ale do praxe ďalej nedostávajú. A to, čo je pre nás podstatné, je, že, a povedal o tom podpredseda Richard Raši, súčasná vláda, ktorá je úradnícka vláda, ktorá prišla v dôsledku absolútneho zlyhania a neschopnosti predchádzajúcej vlády Eduarda Hegera, je tu na to, aby previedla Slovensko k voľbám a má šancu samozrejme ovplyvniť kopu vecí. Je tu pani podpredsednička vlády Vašáková, ktorá bola zodpovedná za plán obnovy. A my sa pýtame, čo teda táto súčasná vláda robí, okrem istých rečí o koncepciách, ktoré sú samozrejme milé a pekné, ale nemá na ne ani žiadny mandát, aby ich realizovala. A považujem za veľmi nezodpovedné, že nerobí to, čo má. Aby sme neprišli o peniaze z plánu obnovy, lebo na konci to tak dopadne. Už vieme, že nebudú Rásochy, už vidíme, že prichádzame o ďalšie peniaze a pravdepodobne nebudeme schopní ani elektrifikovať tá kľúčovú železnicu. Poslednú vec, ktorú chcem povedať k tomu je, že chceme vyzvať, a naozaj nejakým populizmom, ale konštruktívne vyzvať túto vládu, aby začala sa zameriavať na to, čo môže ovplyvniť. A v rámci plánu obnovy požadujeme, aby zverejnila vláda tzv. Semafor na všetky projekty. Pretože my naozaj netušíme, v akom stave sú všetky ostatné investičné projekty, ale určite vieme, že tri, ktoré sú monitorované, investičné projekty nad 50 miliónov, všetky zlyhávajú. To znamená, chceme si byť istí, že dané investičné projekty sú v stave problematickom a treba okamžite konať a zasiahnuť krízovo, aby sa zrealizovali, alebo si pripraviť aspoň akú takú pôdu na úpravy a zmeny v tomto investičnom pláne. Viete, tento marazmus, ktorý tu vytvorila vláda Matoviča, neskôr Eduarda Hegera, sme verili, že skončí nástupom úradníckej vlády a verím, že skončí 39. Verím, že voliči rozhodnú a naozaj môžem povedať aj ja, aj s kolegami za stranu Hlas, sociálna demokracia, sme pripravení okamžite sanovať a zachrániť ohrozené peniaze, či už zo štrukturálnych fondov, alebo z plánu obnovy. Ale ešte raz vyzývame vládu, prosím vás, pamätajte sa a začnite robiť to, na čo máte mandát a čo naozaj môžete ovplyvniť. Ďakujem, poprosím ešte Kamila Šaška, ktorý pôjde viac do detailov. Dámy a páni, ďakujem pekne. Moji kolegovia popísali veľmi presne, doslova alarmujúci stav v oblasti investícií, ktorých základným cieľom musí byť zvyšovanie kvality života ľudí v našich regiónoch, a to všade tam, kde je to potrebné. Na to sú určené peniaze z plánu obnovy či eurofondov. Naopak, stav je taký, že stavebníctvo ako také na Slovensku stagnuje, a to vo všetkých oblastiach, v pozemných, inžinierských či líniových stavbách, a to nie je subjektívne hodnotenie Hlasu, ale fakty a čísla jednoznačne potvrdzujú túto negatívnu skutočnosť. Z úst Igora Matoviča, Eduarda Hegera, ale aj Veroniky Remišovej sme dokonca počuli, že stav investícií či verejných financií na Slovensku je dobrý, priam až výborný, no prepáčte, toto môže povedať niekto, kto buď vedome klame, alebo sa týmto veciam jednoducho nerozumie. Totiž chváliť sa úsporami na úkor rozvoja Slovenska a investícií do rozvoja Slovenska je doslova trestuhodné a faktom ostáva, že predchádzajúca vláda pod vedením Igora Matoviča či Eduarda Hegera nepostavila absolútne vôbec nič a tie projekty, ktoré sa snažili priniesť, sú vo vážnom ohrození, a to práve pre totálnu nekompetentnosť pri príprave projektov
a babrácu a marazmus pri riadení takýchto projektov. Tento žalostný stav opäť nekonštatujeme iba my v hlase, ale na problémy napríklad v železničných projektoch, tak tie potvrdila aj samotná Národná implementačná a koordinačná autorita na úrade vlády, mimochodom pod vedením pani Vašákovej, ktorá jasne uvádza, že ukončenie v horizonte plnenia cieľov plánu obnovy do júna 2026 je už len veľmi málo pravdepodobné. Viem si teraz predstaviť odpoveď babrákov z Oľana, či demokratov, alebo aj Veroniky Remišovej, ktorou bude opäť iba čistá demagógia. Budú sa nás všetkých snažiť presvedčiť, že Slovensko patrí medzi premiantov Európy v čerpaní zdrojov plánu obnovy, ale pravda je niekde úplne inde. To načerpávanie zdrojov doteraz bolo viazané na schvaľovanie konkrétnych reforiem v parlamente a teda záviselo iba od poslušného zdvíhania rúk vládnych poslancov v Národnej rade. Budúce milníky a každé ďalšie čerpanie je odteraz naviazané na konkrétnu realizáciu investičných reforiem a prijatých projektov a teda na úspešnej realizácii konkrétnych projektov a konkrétnych merateľných ukazovateľov. A tu začína ten problém, pretože tie reformy boli doslova spackané. Napríklad tá slávna optimalizácia nemocníc alebo reforma súdnej mapy či zonácia národných parkov. Všetky tieto projekty sú do veľkej miery v praxi neimplementovateľné a sú v priamom rozpore s merateľnými ukazovateľmi v samotnom pláne obnovy a teda vo výsledku naopak zhoršia život v regiónoch, veď sa chcete opýtať ľudí na Myjavu, do Podpoľania alebo tu na východné Slovensko. Navyše, pokiaľ poskytnuté peniaze nevyčerpáme v súlade s cieľmi plánu obnovy, a teda nebudeme vedieť zúčtovať ich použitie, tak je veľmi otázne, či od nás Brusel nebude požadovať vrátenie týchto peňazí. Dámy a páni, my v hlase vnímame a pripravujeme sa na tieto obrovské výzvy a nejde iba o plán obnovy. Rovnako tak nové programové obdobie a iné možnosti čerpania, napríklad cez Európsku investičnú banku, bankové pôžičky a ďalšie zdroje, si budú vyžadovať absolútnu odbornosť a pripravenosť, pretože takéto obrovské množstvo peňazí jednoducho musíme byť schopní účelovo investovať. A preto našou odpoveďou je silný štát, pretože iba silný štát dokáže ľuďom skutočne pomôcť. Ďakujem pekne. Dámy a páni, všetko to, čo ste počuli, ešte si dovolím trošku symbolicky počiarknúť. Za nami je železničná stanica a to je jasný symbol toho, že nám uteká vlak. Plán obnovy a odolnosti Slovenskej republiky bol nastavený zle. Heger s Matovičom to domrvili a terajšia vláda sa tvári, že nič. 7 dní v týždni sme v regiónoch a vieme, ako žijú ľudia. Tak zle nastavený plán obnovy a odolnosti je plánom systematickej likvidácie Slovenska. On je tak zle nastavený, že má asi pre ľudí dnes taký význam ako ručná brzda v kajaku. Nepomôže ničomu, iba hazarduje s našou dôverou a nádejou. Jedna z vecí, ktorá je veľmi špecifická pre tento plán obnovy je v tom, že plán obnovy je tak zle nastavený, že nechtiac pomáha tomu smutnému cestovnému ruchu. Stratifikácia nemocníc cez plán obnovy znamená, že podporuje cestovanie za zdravím. Súdna mapa spôsobuje cestovanie za spravodlivosťou, zonácia národných parkov robí zo živých regiónov skanzeny, pred týždňom bola upravená výzva na historické budovy, ktorá znamená, že sa skrátila o rok a pol a mnohé samosprávy dali 1000 až 10 000 eur na projekty a z webu sa dozvedia, že si ich nechajte v šuplíku, lebo náš kredit už je dávno vyčerpaný a korunku krásy tomu dávajú centra zdieľaných služieb, jedna z aktivít, v rámci ktorej si majú samosprávy kúpiť techniku, vymeniť elektroinštaláciu, ale reálne potrebujú kvalitných odborníkov, ktorí zvládnu ten obrovský nápor výkonu 4300 kompetencií. Inými slovami, plán obnovy nie je plánom obnovy Slovenskej republiky, ale je systematickým zlyhaním, ktoré ublíži ľuďom v každom regióne. Ďakujem pekne.